Hej, lebo sú muži, ktorí sú na niektoré veci totálne citliví a to, keby on ako žena vyviedol, tak musí, pôjde... Musí sa chichúňať. No, lebo, musí sa... Lebo tak je to takto, že niektoré ženy sa stále chichúňajú a to neznamená, ale že majú zmysel pre humor, ale že nevedia, čo majú povedať. No, často tak, aj horšie to znamená. Toto je proti ženám, ja sa voči tomu ohradzujem, Milan. Toto je už ja také... som povedal niektoré. No veď, ja, tie za tie niektoré ohrať. Za tie niektoré, nie. Nie, lebo že to je ako v tom vtipení, že muži sú citliví na isté veci, ako napríklad na autá. To viem aj z vlastnej... Aj Bože, toto nie. Však aj nám ukradli. A že sa tí dvaja stretli, nie, a jeden hovorí, že predstav si, tá moja žena, tá mi úplne rozbila môj nový Mercedes. A on hovorí, Ježiš Mária, a čo sa jej stalo? Nie je nejaká dobitá, dochrámaná? Ešte nie je zamkla sa v kúpeľni.